Takže čaute, tu vás vítam u nášho prvého videa LPS Emmy. Takže ja by som vám chcel povedať, že každé video budeme sprevádzať ja, Ben, ahoj a Bek. Bek, nehanbi sa. Ahoj. V skutočnosti sa vôbec nehanbí, ale pred kamerou poznáte to. Ale ináč je on, viete. Tati. Pardon. Takže, prosím, dajte like, odber. Prosím, pomôžte nám. My sme veľká rodina. Krásny, čo? Ben, Bek a táta. Ale vlastným menom sa volám Bak. Takže Ben, Bek a Bak. Takže čaute.